sa nepomýlil. Mal kardy ešte. A už sa hra, pozri. Dobre, Ruka.
to! Thank you.
na podmedník starých pánov hrať. Bravo, tam pôjde do vašich priestorov. Hop! Ale to je pál. Dobre, poďte slupu. Poďme, chalani, poďme, dokončí to tam! Poďme! Dajte Poďte! Thank you.
zajtra. Odpalani rámy dáme, rámy dáme, poď! Oto sa už! Yeah.
krásna lopta. Poďte do vnútra! Hej! A to perfektne! Marta Mia, Maťo! Thank you.
To asi z tých pánov, z Lívrach, ktoré Yeah.
Ovo
Otvor to, nje nato, mislim sa otvor to hranje. Vladi, Vlado! Poď!
No. Teraz čo? Nevidím. Thank you.
kamy trošku, poď. Poď, Maťo. Ešte Ivan, daj ešte Ivan. Ivana ešte. Dobra, halo,
Kuka? Graješ ti, Gabo. Čuj, pričuj, hrvati.
7 minúta, striedanie týmu hokej z Jiriska odkladá hra číslo 9, Jakub Juran, a hra číslo 6, Jezus Kapuska. Tribuno.
skaczem, skaczem! Dobra, Sasa, Aj,
Zobier! Vamos! Vamos!
73. minúte striedame Spina Hosky, Žiliska stal za hrá číslo 7, ale to prešili. Nahrádzalo hrá číslo 4 a dám Horváth. Tá piatá minúta, odkáza hráč hokej číslo 15, Marek Vigo, nahrádza hráč číslo 13, Andrej Valatovič. Thank you.
Marko! Thank you.
Odchádzam hráč číslo 6, Leonard Matulník, nahrádzam hráč číslo 14, Vladimír Ďuriš. Pre 6. minúte z hokky odchádza hráč číslo 18, Brian Verníček, nahrádza hráč číslo 5, Miroslav Budinský. Za hráč číslo 13, William Ďasko, nahrádzal hráč číslo 4, Juraj Čech. Thank you.
Juha. Thank you.